Výstava je rozdelená do štyroch základných celkov. Prvý sa týka prvej svetovej vojny, ktorá trvala od roku 1914 do roku 1918. Už počas tohto obdobia sa začal formovať nový štát. Vznik Československej republiky bol vlastne veľmi výhodný pre obidva národy. Ono ešte skôr, ako vznikla, sa špekulovalo na Slovensku, alebo teda tí slovenskí politici a kultúrni pracovníci, ktorí sa snažili pomôcť Slovákom, tak zvažovali, že či autonómiu v rámci Rakúsko-Uhorska, či sa spojiť s Poliakmi, či s Čechmi, či sa pridať k Rusku. A nakoniec prišli na to, že s tými Čechmi je to predsa len taký najrozumnejší nápad. A takisto Česi potrebovali, aby boli väčší, silnejší Slovákov. Že dali sme sa vtedy dokopy a bolo to prínosom pre oba národy. V prvom celku môžu návštevníci vidieť predmety súvisiace s vojnou, ktoré nesú v sebe vlastné príbehy. Napríklad strela, ktorú si jej majiteľ priniesol z Talianska, celé roky ju mal vystavenú doma na klavíri a neskôr ju daroval do múzea. Ďalším predmetom s príbehom je klobúčik mládenca zastreleného počas vzbury pri Kragujevaci. Druhá časť je venovaná vlastne vzniku republiky. No a keďže vznik republiky pripravovali v prvom rade Tomáš Garrigue Masaryk, Milan Rastislav Štefánik a Edvard Beneš, tak ku všetkým týmto pánom nemáme predmety, iba k Tomášovi Garrigovi Masarykovi, ktorý sa stal prvým prezidentom. A keď chodil do Topolčianok, tak tam mu varili v medených hrncoch, ktoré tuto máme vystavené. A tiež máme vystavenú tú žufanu, ktorou mu naberali guláš, keď bol v Prievidzi na návšteve v roku 1923. Tretia časť výstavy je zameraná na prvé roky po vzniku republiky, v ktorých boli rôzne reformy a tvorili sa nové zákony. Okrem toho bolo potrebné mladú republiku brániť jednak voči vonkajším nepriateľom, ale i vnútorným neprajníkom. Napríklad aj tu na území Prievidze, Prievidžania boli dosť tak promaďarsky orientovaní z počiatku a búrili sa, nesúhlasili. Potom tu bolo veľa nemeckého obyvateľstva v okolí Prievidze, ktorí tiež nechceli byť súčasťou Československa, chceli byť súčasťou radšej toho pôvodného Rakúsko-Uhorska, kde mali to svoje zázemie, tak tiež sa búrili. Toto obdobie dokumentujú vystavené vojenské, žandárske i colnícke uniformy. Ale je tu i rádio ako pripomienka prvého vysielania Československého rozhlasu na Slovensku v roku 1926. Vystavené peniaze sú z čias prvej menovej reformy v roku 1919. Posledný blok je venovaný nášmu regiónu. Začína ešte obdobím konca vojny, kedy nastáva rozvoj banského priemyslu na Hornej Nitre. Preto sú tu banské záchranné prístroje, banický káhanec a podobne. No a s baňami súvisí aj železnica, lebo ešte počas vojny bol pripravený projekt na výstavbu železnice Handlová horná štupňa. Vtedy ale nebol zrealizovaný až po 10 rokoch a v 31. bol dokončený, otvorený slávnostne. No a tu máme aj železničiarske dekrety, menovacie. Po vojne sa začalo dariť aj podnikom, ktoré už na Hornej Nitre pôsobili, ako napríklad Karpatia, ale aj novovznikajúcim. Nastal aj stavebný boom. V Prievidzi postavili novú budovu pošty, čo dokumentujú vystavené predmety. Ale vznikali aj rôzne spolky, ako napríklad Sokoly a Orly, hasičský spolok. O tom, ako sa Horná Nitra rozvinula za prvé, dajme tomu 10 ročie, trošku viac než 10 ročie, od vzniku Československa svedčila výstava Hornej Nitry, ktorá bola zrealizovaná v roku 1931 a tam v 16 takých blokoch základných bolo vystavené, čo všetko sa na Hornej Nitre udialo, tak tejto výstave tu máme katalóg. Všetky vystavené predmety pochádzajú zo zbierok Hornonitrianskeho múzea v Prievidzi. Návštevníci ich môžu vidieť do 2. septembra.